V Echtickom chotári stoja ruiny kostola a kláštora svätej Kataríny, o ktoré sa od roku 1995 v rámci projektu Katarínka starajú mladí ľudia z rôznych kútov našej vlasti. A boli to práve dobrovoľníci z Katarínky, ktorí pomohli pripraviť na miestnom futbalovom ihrisku program v rámci osláv Dňa detí. Občianske združenie Katarínka spolupracuje s obcou Dechtice už dlhodobo. Sme veľmi vďační za túto spoluprácu a teda snažíme sa ju čím ďalej tým viac rozvíjať. A tento deň deti organizujeme už niekoľkýkrát a verím, že ešte niekoľkokrát ho organizovať budeme. Pre deti sme pripravili rôzne hry. Jedna spočívala v trafovaní loptičiek do cieľa, naháňali sa s raketkami, potom sme tu mali taký malý rybníček, kde sa chytali rybky. Potom sme mali špagátovú prekážku, ano. Takzvané pavúčie stanovište a takisto ešte šermovacie stanovište. Ale vráťme sa ešte na chvíľku ku Katarínke. Okrem prác na záchrane historického areálu, usporadúvajú Katarínkovia aj zaujímavé akcie pre verejnosť. Rada by som pozvala všetkých na Noc hradov a zrúcanín, ktorá sa uskutoční 17. augusta a ešte predtým aj na Deň otvorených dverí, ktorý bude 5. júla už tradične. Počas Noci hradov a zrúcanín sa tiež plánuje koncert, takže pozývame teda srdečne všetkých milovníkov umenia, aj pamiatok kultúrnych a na Deň otvorených dverí, tak tam už tradične bude svätá omša, bude nasledovať naše divadlo a takisto cechy pre deti. Pozývame všetkých mladých, ale nielen mladých záujemcov, ktorí by radi prišli medzi nás na 2 týždne si oddychnúť, pomôcť pri záchrane kláštora a zažiť niečo nové, netradičné, iné. Tak sú srdečne vítaní a tešíme sa na nich v podstate celé leto. Ja som na Katarínke od roku 2007 a Katarínka je pre mňa taký druhý dom. Rada sem chodím, plánujem si mi naďalej chodievať a naozaj príďte, neolotujete, je to niečo úžasné. Určite prídeme. Lenže dnes je deň detí, tak sa rýchlo vráťme na ihrisko. Čo sa to tu vlastne deje? Tak dnes je 1. júna, Medzinárodný deň detí okrem iného. No a deje sa tu oslava. Deje sa tu rôzne hry, rôzne súťaže, ktoré pre nás organizovali Katarínkovia. No a potom samozrejme klasická opekačka, jak aj býva každý rok, tuto pri ohníku, tomu nejaká sladkosť, samozrejme nealkoholické nápoje v bufete. Nechcel by ste to tak vylepšiť, že by ste napríklad niečo sem doplnili, napríklad malovanie na tvár? Ale áno, ja by som to určite raz vylepšil, keď mi dáte nejaký podnet, nejaký námet, alebo teda nejakú myšlienku. Porozmýšľame, uvidíme, čo by bolo vhodné, samozrejme. Berieme pána starostu za slovo. Poďme teda hneď za čerstva zistiť, ako sú návštevníci spokojní, ale hlavne, čo by sa malo o rok vylepšiť. Čo sa ti tu páči najviac? Najviac sa mi tu páči napríklad šermovanie a tak. A festival je dobrý. A chcel by si tu niečo aj vylepšiť na budúci rok? Napríklad by som chcel, aby tu boli hasiči a striekali penu. Mne sa páčilo, keď sme tam mali zaviazané oči a mali sme nájsť tie penové palice a potom sme sa mali trafiť. Je to tu pekne pripravené, vynikajúce počasie, kopa detí, perfektný bufet, super rodičia, pekné hry. Mne sa tu páči úplne všetko. A chcel by si tu niečo aj vylepšiť na budúci rok, že neby tu bolo niečo lepšie? No namiesto tých špekáček by boli byť klobásky. Aby sme to zrekapitulovali. Ľudia boli spokojní a hlavne, o rok sa môžeme tešiť na hasičskú penu, malovanie na tvár a samozrejme na tie klobásky. Oslava Dňa detí sa posúva do poslednej fázy, ktorou je opekanie a my sa pridáme. No, klobáska je síce klobáska, ale aj dobre upečený špekáčik má svoje neopakovateľné čaro. Tak, dobrú chuť. Pre televíziu Vegas z Dechtíc Liana Rafajová.